Kolagén a nechty sme už vysvetlili. Zdá sa, že vás to prekvapilo. Mám pre vás ďalšiu správu a budem mať v súvislosti s kolagénom veľa ďalších zaujímavostí, informácií, ktoré sa týkajú toľkých diagnóz dnes, ale kolagén a vlasy. Uverili ste tým, ktorí vám tvrdia, že keď budete užívať kolagén nejaký natívny, hydrolyzovaný, taký krávsky, morský, rybací, prasací, neviem aký, že budete mať za 2 týždne, za mesiac pevnejšie vlasy. Vlasy sa prestanú štiepiť, vlasy budú zdravšie, vlasy budú mať krajší lesk. Vedeli ste, že vo vlasoch nie je ani miligram kolagénu? Podobne ako v nechtoch. Vlasy sú z keratínu. Vlasy sú stĺpce mŕtvych buniek, ktoré boli aj na začiatku vytvorené štruktúrou bielkovín, ktorú voláme keratín. A tie odumreté bunky stratili tekutinu, zosušili sa a vytvárajú keratínovú hmotu, ktorú má niekto z hlavy, dlhšiu, niekto kratšiu, ale to, čo trčí z hlavy, to, čo poznáme ako vlasy, to je mŕtvá hmota. A nie je tam žiadny kolagén. Ako by nejaký kolagén v prášku, geli, v nápoji rozmiešaný mohol ovplyvniť keratínovú štruktúru vlasov? Nijako. A neexistuje žiadna biologická možnosť, ako do tých vlasov dostať kolagén znútra, ani zvonka. Keď už, tak potom majú zmysel napríklad nejaké šampóny alebo kondicionéry, ktoré obsahujú keratín. To áno. Kolagén vám s vlasmi neurobí nič. Naozaj nie. No tak to bude ten glutamín, ktorý podporuje rast. Aha, takže vy už za 2 týždne vidíte, že vlasy sú krajšie, pevnejšie, zdravšie, lesklejšie a prestávajú sa štiepiť. Vedeli ste, že vlasy rastú iba asi 15 cm za rok? To znamená nejakých 12 až 15 mm mesačne, v závislosti od ročného obdobia? Po 2 mesiacoch. Po 2 týždňoch máte asi 6 mm nových vlasov, ktoré ani nevidíte ešte. Po 2 týždňoch, ani po mesiaci, ani po 2 mesiacoch nemôže kolagén s vašimi vlasmi urobiť nič. Poprvé preto, že kolagén tam žiadny nie je. A po druhé preto, že aj za 2 mesiace máte stále iba 2,5 cm nových vlasov a to je niečo pri korienkoch. Ak vás zaujíma, ako toto všetko je, ja vám nevnúcujem moju novú knihu, ale kniha Zachránte svoje kolagény, aj kožu, kĺby a cievy, toto všetko vysvetľuje, pomenováva, ukazuje, dáva do kontextu, prináša informácie o novom vesmíre, v našom vesmíre tela. A už teraz je dostupná za mimoriadnu akciovú cenu, takže ak teraz do pondelka 13. do polnoci zájdete na akv.shop.com a objednáte si knihu, dostanete ju za 14 € namiesto základnej ceny 18 a bude aj s môjim podpisom do pondelka 13. na akv.shop.com kniha Zachránte svoje kolagény, kožu, kĺby a cievy s môjim podpisom.